Dolnokubínsky poslanci schválili na novembrovom rokovaní Mestského zastupiteľstva modernizáciu verejného osvetlenia. Tá by mala samozpráve ušetriť nemalé finančné prostriedky. Pre lepšie pochopenie sústavy verejného osvetlenia v meste si dala v roku 2021 vypracovať audit. Aké výhody modernizácia prinesie, ako bude vyzerať a kedy by sa vôbec mohla realizovať, vysvetľuje vedúci odboru výstavby Miroslav Kozmel. Verejné osvetlenie v meste Dolný Kubín je tvorené 2669 svetelnými bodmi a je napájané prostredníctvom 64 rozvázačov. Je to pomerne komplikovaná sústava, ktorá od roku 2006 prešla rôznymi zmenami, investíciami, modernizáciou, ale aj rekonstrukciami, ktoré boli všetkých zamerané na funkčnosť a bezpečnosť verejného osvetlenia v meste ale už v roku 2006 sme sa zaoberali aj znížením spotreby elektrickej energie a svetidlá, ktoré mali spotrebu 150 W, sme zamienali za svetidlá, ktoré mali 100 alebo 60 W. Mesto si dalo napokon v roku 2021 vypracovať audit, aby malo v rukách podrobnú správu o svetelnej sústave verejného osvetlenia. Tento audit medzi iným poukázal, že je tu ešte možnosť šetrenia elektrickej energie. Napriek tomu, že v roku 2014 a 2015 sme výrazne do tej sústavy zasiahli a tiež zrealizovali projekt zameraný na úsporu elektrickej energie, a to zaradením LED diodových svietidiel do sústavy, kde sme vymenili až 50 z inštalovaných svietidiel a okamžite sme začali šetriť. Audit však poukázal aj na to, že je možné vymeniť aj druhú polovicu. Úspory boli vyčíslené pri súčasných cenách elektrickej energie až na 100 000 eur ročne, čo je v súčasnej dobe skoro jedna tretina finančných prostriedkov, ktoré platíme za elektrickú energiu v meste Kobín. Táto úspora nebude len dosiahnutá po realizácii tohto projektu výmenu svietidiela, znížením ich spotreby, pri zachovaní samozrejme vlastností verejného osvetlenia, po prípade jeho dokonca aj zlepšením vlastnosti toho verejného osvetlenia v meste Dolní Kubín, ale aj jeho reguláciou v čase. Samozpráva má ambíciu, aby bolo zvyšné verejné osvetlenie diálkovo riadené aby sa dalo zapínať a vypínať. Ďaka tomu tiež bude mať mesto prehľad aj o tom, ktoré svietidlo svieti alebo nesvieti. Súčasťou modernizácie je tiež regulácia výkonu osvetlenia v čase, čo prinesie ďalšie úspory. Svietidlá, ktoré by sme chceli nahradiť, jedná sa o sodikové svietidlá a chceme ich nahradiť led sú inštalované prevažne v častiach mesta, ako je Kňažia, Medzihradné, ulica Zochová, Bysterec, čiastočne Brezovec, Banisko. V podstate veľká časť tej ktorú som spomínal, prebehla vlastne v centrálnej časti mesta. Modernizácia sa netýka len výmeny svietidiel. Taktiež sa týka výmeny a odstranenia tých vzdušných porúch na sústave energetikou, to znamená niektoré tie svetidlá máme dneska inštalované ešte na podpornej konstrukcii energetikou a vlastne tie vzdušné vedenia medzi jednotlivými betónovými stĺpami sú poruchové, takže chceme ostrániť túto poruchovosť. Zároveň teda na svetidlá budú mať inštalované inteligentný čip, ktorý bude komunikovať s rozvázačom, kde sme už z predchádzajúceho projektu moderné technológie inštalovali určité členy riadiace jednotky, ktoré budú komunikovať práve s týmto. Čípom a pomocou tejto technológie dokážeme každé jedno svetidlo v tej zrekonštruovanej sústave riadiť. Na modernizáciu verejného osvetlenia mesto využije možnosť úveru vo výške 900 tisíc eur z environmentálneho fondu. Ak bude úspešné v žiadosti, samozpráva predpokladá, že projekt by sa mohol realizovať v priebehu budúceho roka.